stanovišťa. Či musia pretiahnuť sane až na druhú stranu. Naspäť. Ťahajú až za čiar. Žakletov máme pripravených, ďažovia sú ready, startujeme za 10. 5, 4, 3, 2, 1, štart! Čas.
15 sekúnd. Tiri 28. To je najrychlejší čas. Je za ním další účastník, ktorý ho prenasledujú. Mišo Kužma, Marián Kužma, Erik Kete. Marián Kužma to druhý, 4.56. Tiež Michal Kozmál, aj kde on končí, 5-2. Posledný mužský hit, ktorý už veríme, že je pripravený. Julia Rokošovský, Jožef Porúbský, Petr Smedová, Tomáš Bystron. Nech sa páči, chalani.